Ahojte, vybrali sme sa na výlet a tentokrát sme zvolili miesto, na ktorom sme už raz boli, ale povedali sme si, že pôjdeme ešte raz a je to Ekopark v Sladkovičove. Je to taká zvernička, kde sa dá posedieť, dá sa tam opekať, dajú sa tam loviť ryby, je tam obrovské ihrisko pre deti a obrovská lúka, ktorú som ale nenatáčala, lebo nás hlavne zaujímali tie zvieratá. Takto to tam na začiatku vyzerá, nachádza sa tam aj tabula s informáciami a s informáciou o tom, že vstupné je vlastne dobrovoľné. Takto krásne sa mufloniky vyhrievali na slniečku a teraz nasledujeme najobľúbenejšie zviera. Ten zvuk si proste... To musíte počuť. Úplne bez srandy si nás podľa mňa pamätá, lebo sa hneď za nami rozbehol, ako keby vedel, že sme ho tam dokrmovali asi tak pol hodinu minulé. Potom sme sa zastavili u mojich milovaných holuboch, kde sú aj pávy. A napríklad, že chov morčat s exotickým vtáctvom a s bažantmi som ešte nevidela, ale teda tu áno. Takto si tu čiloval takýto jelenčok aj so svojimi ženami. Nádherný, majestátny, krásny. Nerobil si nič ani z toho detského kriku. Ja osobne by som bola radšej, keby tam tie deti nekričali, ale viete ako. Tu boli predtým prasatá alebo diviaky, ale teraz sa to prerába. Je tam naozaj že krásne prostredie. Potom sme stretli aj takéhoto úplne ňuňavého malinkého srnčeka, ktorý takto pri nás bol a vypapával si tam jablko zo zeme. Úplne neriešil absolútne nič, proste stál, papal, pozeral a vôbec sa nebál, až potom si od nás išiel takto láhnuť preč, povylizovať sa, počilovať a užívať si slniečka. Vo výbehu je pravdepodobne aj s maminou a je tam ešte biela alpaka, ale tu neviem prečo nemám natočenú, ale teda tu asi teda jeho maminu mám a ako si môžete všimnúť, tak menia srst, takže bola to sranda. Na tomto ostrovčeku sa vyhrievali kozy v spoločnosti s husami a s kačicami. Milujem, úplná skupinka. Typek vôbec nepobral, že je obed. Samozrejme sme niečo aj prispeli a tuto je ďalšia taká kuriozitka, sliepky s klokanmi. Milujem, geniálne spojenie. Nakoniec ešte takto trofeje. Vstup je teda zadarmo. Parkovanie je takisto zadarmo, takže ak máte nejaký voľný víkend s deťmi alebo sa chcete len tak prejsť, tak odporúčam. Ďakujem. Pa, pa.